Druhá májová nedeľa už tradične patrí všetkým mamám. Byť mamou, či už fyzickou alebo duchovnou, je najkrajším poslaním v živote každej ženy. Slovo mama dáva zmysel už aj malému dieťaťu, aj keď mu ešte úplne jasné iné slova nie sú. Mama znamená istotu, lásku a porozumenie. Ani deti zo škôl v Brezovej pod Bradlom na svoje mami a staré mami nezabudli a v útorok 14. mája sa im predstavili kultúrnym programom v Národnom dome Štefánikovom. Myslím si, že deň matiek je skutočne dôstojný deň úctiť si alebo pripomenúť si tú lásku a poďakovať za starostlivosť našej matky. A Národný dom je takisto dôstojným stánkom a najmä teraz po jeho trošku vylepšený vonkajšieho vzhľadu a čiastočného vnútorného vzhľadu, že takýto priestor je vhodný na takúto akciu. Robievalo sa to tak, že si to robili školy sami, robilo sa to v základnej umeleckej škole, ale predsa jednak aj priestorovo, ale aj dôstojnosť toho prostredia. Deti z oboch brezovských materských škôl si pre mamičky pripravili pásmo piesní, básni a tancov. Po nich sa na pódiu predstavili žiaci prvého stupňa zo školského klubu základnej školy. Druháci zabavili hľadisko spievanou scénkou a prváci a tretiaci si pripravili pásmo básni a piesni. Žiaci základnej umeleckej školy svoje poďakovanie mamám vyjadrili hudbou. Predstavili sa hrou na heligónku, gitary, keyboard a flauty. Všetky účinkujúce deti chceli svojim mamám vyčarovať úsmev na tvári a potešiť ich, čo sa im aj naozaj podarilo. Deň matiek je zvláštnou chvíľou povedať našim mamám, ako ich máme radi, čo pre nás znamenajú a popriať im. To všetko, čo dnes aj na tomto programe, alebo čo si v týchto posledných dňoch vypočuli, ale nielen na tento jeden deň, ale aj po celý rok. Hlavne teda zdravie, trpezlivosti, lásky od svojich najbližších, tú, ktorú rozdávajú oni, aby sa im takisto vracala naspäť. Trinásty ročník brezovských atletických hier otvorili vo štvrtok 9. mája nástupom družstiev zo základných škôl z Holíča, Nového mesta nad Váhom, Cerovej, Bojničiek, Čachtíc, Skalice, Galanty a domácej Brezovej pod Bradlom. Žiaci z Galanty sa na týchto hrách predstavili po prvý krát. Hlavný dôvod je ten, že tu pôsobí ešte dnes môj výborný osobný priateľ ešte z vysokoškolského štúdia, ktorým som 4 roky strávil na internáte, dobrom aj zlom, a do dnešného dňa si rozumeli, a je to pán Miloš Klanduch. Vďaka nemu tu pôsobil, teda aj vo vedúcej funkcii robil riaditeľ tejto školy. Na dlhé roky ma pozýval, lenže žial, práve v tomto termíne sme mali v Galante vždy okresnú olympiádu, na ktorej sme považovali za potrebnejšie štartovať, lebo to je oficiálna súťaž, teda skutočne. A veľmi sme sa tešili sem prvýkrát na 13. ročník a veľmi sa teším, že konečne som tu aj so svojimi žiakmi. Na športoviskách základnej školy žiaci súťažili v behu na 60, 600, 800 a 1000 metrov, v skoku do výšky, skoku do diaľky, vo vrhu guľov a v štafetovom behu. V každej disciplíne sa pretekalo v kategóriách mladší žiaci a žiačky a starší žiaci a žiačky. Medzi súťažiacimi sme našli výborných atlétov, a to hlavne v guliarskom sektore. Nahovoril ma jeden kamarát, ktorý prišiel na atletiku skôr než ja, a začalo ma to baviť, tak som začal vrhať guľu. Aké sú tvoje najväčšie úspechy? Najväčší úspech mám zatiaľ majster Slovenska halový a druhé miesto na európskych hrách detí v Brne. Ako sa ti dneska súťažilo? Bolo to celkom dobré, aj keď rekord nepadol, ale aspoň som si spravil nový osobný rekord. 14:45. Z brezovských žiakov je v súčasnosti najúspešnejšou atlétkou siedmačka Tatiana Bórová. Prvýkrát som sa dostala k atletike až tu na dolnej škole. A vlastne bol to pán človek, ktorý si ma zavolal, či by som nechcela skúsiť vrhať guľov. Ja som povedala, že áno. Hneď na prvýkrát sa mi to podarilo, tak som išla do haly Elana. Tam som vlastne vyhrala. Aké sú tvoje najväčšie úspechy? Najväčšie úspechy sú, bola som v kladive na majstrovstvách Slovenska v Bratislave 6. A v halových majstrovstvách Slovenska som bola v Bratislave v guli 6. A dnes sa ti ako súťažilo? Dnes sa mi súťažilo výborne, akurát som vyhrala. Bolo to síce ťažké, ale snažila som sa. Prvé miesto vo vrhu guľov získala Tatiana Bórová za výkon 9 metrov a 96 cm. V celkovom hodnotení škôl tretie miesto obsadili žiaci zo základnej školy na Školskej ulici v Holíči, druhý skončili žiaci z Brezovej pod Bradlom a víťazmi a zároveň držiteľmi putovného pohára sa stali žiaci zo základnej školy na sídlisku SNP v Galante. Brezovské atletické hry sú zároveň Mijavským okresným kolom v atletických disciplínach.